Milí priatelia, televízni diváci, kamaráti, priatelia na Slovensku, Morave, v Čechách, vítajte. Práve teraz štartujeme nový diel Kávičky s Kolárovcami. Verím, že ste mali úspešný týždeň a teraz v nedeľu oddychujete a užívate si taký voľný deň. My vás pozdravujeme, dnes sa nachádzame v Rožňave. Sme, Marečku, kde? Áno, dneska máme taký štvorňový trip, šnúra koncertov štvorňová. Dneska sme v Rožňave, pokračujeme ďalším koncertom v Rimavskej Sobote, potom v nedeľu máme v Šuránoch a netradične v pondelok končíme v Leviciach, takže taká šnúra po južnom Slovensku, na čo sa veľmi tešíme. Áno, ale my sme, priatelia, dnes po jednom koncerte v Rožňave. Dopadlo fantasticky a sme vlastne vyspatí pri raňajkovom stole a ja musím teda prezradiť, že majitelia tohto zariadenia Villa Angel sa to volá vlastne v Rožňave. A majú takto krásny okrúhly stôl a my sme mali raňajky pri okrúhlom stole, kde sme boli všetci, celá kapela vrátane technikov, tak sme mali príjemné raňajky, kde sme si rozprávali nejaké historky. Veľa sme sa nasmiali, veľa sme sa teda zaspomínali aj na atmosféru na koncertoch, takže máme po raňajkách perfektná atmosféra, výborná nálada, jeden deň koncertu je za nami, čakajú nás ešte 3 koncerty a my sa teda vrátime, lebo sme skutočne v takom priateľskom a v takom milom a príjemnom prostredí ubytovaní. Budeme tu spať 2 noci, ale to sa dozviete v ďalších vstupoch. Tak ostaňte s nami, my máme teda, dáme si ešte kávičku, dopijeme kávičku a kávička s Kolárovcami, pevne verím, že dnes vám bude chutiť. Áno, ako si spomínal, že spomínali sme na minulosť, na mladosť a môžeme trošku otvoriť aj túto tému, pretože sme spomínali, že dnes možno mladí chlapci idú do posilňovne cvičiť a Tomáš hneď premostil, no my keď sme boli mladí, tak na dedine sa robilo, pracovalo a nebol čas na takéto športy. Ako to bolo, Tomáš? Tak áno, bavili sme sa vlastne o tom, ako sa doba zmenila, keď prišiel náš Peťko na raňajky, momentálne je za kamerou s tričkom vlastne jednej športovej značky a hovorím, že niekedy to proste nebolo, nepoznali sme nikoho, kto by chodil do posilovne alebo by nejak sa venoval aktivnejšie proste takýmto aktivitám. Napriek tomu, všetci sme boli vyšportovaní, všetci sme mali viac síl ako tedajší chlapci, ktorí... Tak, skoro, no, za tí najsilnejší by mu konkurovali. A tak sme sa bavili, ako sa to trošku, tá doba vlastne zmenila, že dneska sú vlastne tie posilovne, sú všelijaké tie kluby, niekedy to proste nebolo a tí chlapci sa stretávali na poli a paradox toho je, že keď bolo kúpalisko a určite mi dáte za pravdu, keď sú aj nejaké fotky z 80 90 rokov z kúpaliska, tak sú tam všetci tí ľudia v štíhlej postavy, vyšportovaní a fitness centrum, aspoň ja neviem, že by bolo v našom okolí. Tak priatelia, mnohé nové veci aj o našej kapele Kolárovci sa dozviete v tomto dieli relácii Kávička s Kolárovcami. Možno vám približíme aj prostredie, kde cestujeme, kde sme ubytovaní a ako trávime náš muzikantský život. Sme v prvom vstupe, všetko sa dozviete v nasledujúcich vstupoch, tak priatelia, neprepínajte, sledujte nás. Verím, že vás potešíme, zabavíme, možno povieme aj niečo zaujímavé a my poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať. Tomáš, nech sa páči. A keďže dneska už nebudeme pracovať, tak ideme do fitka. Tak priatelia, my sme v ďalšom vstupe a dnes sa nachádzame v Rožňave. Včera sme tam mali úspešný koncert. My sme boli ubytovaní a ešte sme v peknom historickom dome Villa Angel a hostiteľ tohto krásneho zariadenia je pán Erik Hrivnák. Erik, pozdravujem ťa, ahoj. Ahojte, pozdravujem všetkých. Tak, my ti chceme poďakovať za výbornú obsluhu, servis, vynikajúce raňajky pri okrúhlom stole. Povedz nám, nás veľmi zaujímalo a zaujalo, pôjdeme aj do pivnice, ty si tam to opisoval, je tam veľmi to krásne a historické táto vila. Koľko rokov má táto vila cca? Táto vila má 100 rokov a postavil si ju lesmeister Grofa Andrášiho pre svoju rodinu. Áno, keď sme prišli, tak v tejto vile naozaj dýcha to históriou a je to veľmi pekné a zaujímavé. Ak prídu ľudia do Rožňavy, môžu vidieť aj príklad aj krásnu horku, kde všade môžu prísť a čo všetko môžu vidieť v tejto lokalite.
Máme tu Kašel Betliar, hrad Krásna Horka momentálne v rekonštrukcii, máme tu kopec jaskyň. Je tu čo robiť na aj dlhší pobyt. Kedy chodia tu ľudia najviac? V lete alebo v zime? Väčšinou v lete. To je tá hlavná sezóna. Tak priatelia, možno ak pôjdete aj týmto smerom, tak môžete prísť pozrieť, aj keď je to, dá sa povedať, že chudobnejší kraj, ale je veľmi pekný, Tomáš, že? Určite áno. Hlavne sú to milí ľudia a to je vlastne najpodstatnejšie. A my sme už u Erika a v jeho ubytovaní druhýkrát. Prvýkrát sme tu boli pred 6 rokmi a až teraz po 6 rokoch sa nám podarilo opäť, že vlastne v Rožňave spíme a pokračujeme vlastne týmto smerom, takže nám to veľmi aj teda vyhovovalo, pasovalo a sme veľmi radi, že opäť po dlhom čase sme v tejto vile Angel. A ty si vlastne, Erik, spomínal, že je to 100-ročný dom a mňa by teda zaujímalo, ako si sa k tomu dostal, v akom to bolo stave, čo všetko si urobil, alebo či bol ten tvoj zámer už od začiatku prerobiť to a vlastne urobiť z toho nejaké ubytovacie zariadenie, alebo jednoducho celá tá myšlienka, ako si sa k tomu dostal a vlastne až ako to vlastne si to dotiahlo až do tejto podoby. V cestovnom roku podnikáme vlastne už 27. rok. Máme iné ubytovania pod hradom Krásna Horka a tu sme momentálne 7. Chceli sme nejaké ubytovanie na vyššej úrovni, tak preto sme sa pustili do tohto projektu. A ja by som sa chcel spýtať, ako dlho ti to trvalo, kým si to vlastne, lebo predpokladám, že nebolo to v takom stave ako teraz a ako dlho ti to trvalo, kým si to vlastne všetko zrenovoval, opravil, lebo si spomínal, že všetko si robil sám. Áno, tak trvalo to viac menej rok. Všetko sme poctivo, citlivo, takže neponáhľali sme sa. Hej. Ja len to pripomínam, že Kolárovci, naša kapela, chodíme skutočne po celej krajine, po Slovensku, po Morave, po Čechách a spíme v rôznych ubytovniach, v rôznych hoteloch, v rôznych aj luxusných hoteloch a táto vilka jednoducho, to hneď viete, keď prídete do nejakého penziónu alebo do nejakého hotela a cítite sa tam dobre, tak sa radi vraciate potom, keď ste na okolí, tak radšej si 20, 30, 50 kilometrov precestujete ďalej, nech ste v ubytovaní tam, kde sa vám to páči a kde sa cítite dobre. A presne aj táto Villa Angel má túto atmosféru, kde keď prídete, tak viete, že proste ste ako doma. A ja mám skvelý nápad, pretože Erik nám vysvetľoval, ako všetko naozaj prerába a ako všetko zmenil a naozaj tá vila má svojho ducha. Cítime sa tu ako doma, má takúto rodinnú atmosféru, tak ja navrhujem, Erik, poďme do pivnice a priatelia, uvidíte, aké sú tu krásne oblúkovité stropy, 100-ročné tehly, 100-ročné drevo, tak navrhujem, ideme pozrieť do pivnice, súhlasíš? Áno. Tak poďme na to. Áno, priatelia, v tomto vstupe, tento bude vstup taký kratší, pretože my sa nachádzame v vstupnej hale. Tá hala je maličká, ale dýcha takou peknou históriou a pozor, sú tu aj špeciálne obrazy, na ktorých sú známe osobnosti, herci, moderátori, speváci, ktorí ku vám chodia a vlastne, ktorí sa tu dobre cítia. Kto, Erik, u vás všetko a každý bol? Bol u nás napríklad Peter Marcin, Jan Kraus, Eva Holubová, Anka Polívková a Astorka. Áno, poďme si aj spoločne popozerať fotky. Tak ja vidím, áno, môžeš aj Peťa Marcina fotku, kde máme, pozrieme, áno, tu je Peťo Marcin, poďme tejto strany. Môžeš každého spomenúť, prosím. Meno. Eva Holubová. Áno. Anka Polívková. Výborne, tu vidím Peťo Cmorík. Tak, pozri sa. Aj naša fotka tu je. Tak, sú tu aj Kolárovci pred 6 rokmi, Jan Kraus. Bekim. Výborne, tu je pani manželka tvoja, herci, oni sú z partičky, že? Astorka. Dobre. Peťo Marcin. Attila Vek. Kali často ku nám chodí, ho máme veľmi radi. Ja musím prezradiť, že vlastne Erik je takisto milovník kultúry a keď je nejaké predstavenie tu v Rožňave tak ide aj na predstavenie a potom s týmito hostiami vlastne týchto umelcov vlastne hostí vo svojej vile. Takže je to taký milý možno donor alebo teda fanúšik umenia,
Čo nás ako umelcov taktiež veľmi teší. Takže to je vstupná hala a my sme veľmi radi, keď sme vlastne na týchto fotografiách, veľmi nás to teší. A my teda poďme ďalej, pozrieme si tú pivničku, kde sme mali včera večer priatelia. Pečené koleno, fajný, výborný kubánsky rum a dnes sme mali vynikajúce raňajky, perfektná atmosféra, dobre sme si posedili, ďakujeme Erik aj touto cestou a poďme sa tam pozrieť. Teraz sa nachádzame, priatelia, Villa Angel, ale sme v pivničných priestoroch, ktoré pôsobia veľmi príjemne a veľmi kľudne, pohodlne a rodine. Táto miestnosť je kubánska. Erik, prečo? Milujem Kubu. Milujem Karibik, tak urobil som si vlastne Kubu tu. Čo všetko tu máš? Je tu niečo aj z Kuby? Áno, sú tu veci, ktoré sme si kúpili počas pobytu v Havane. Áno. A čo tu máš také kubánske, prezrať? Kubánske, napríklad 60-ročné vlajky kubánske, alebo obrazy, ktoré sme si kúpili na trhovisku v Havane. Ako sa ti páčilo? Prečo miluješ Kubu? Kvôli čomu? Čo sa ti tam páči? Neviem si to sám vysvetliť, ale hneď pri prvom pobyte sme sa zamilovali. Je tam taký kľudnejší život. Môj známy tam bol tiež v Kube, možno pred pol rokom, a hovorí, že tí ľudia sú takí kľudní, spokojní a nikde sa neponáhľajú. Ako to vnímaš ty? Presne. Sú chudobní, ale podľa mňa šťastnejší ako my tu. No možno, priatelia, aj motivácia pre nás, že niekedy sa zbytočne, aj človek vidí aj sám na sebe, zbytočne naháňa toto, tamto, hento a potom zistí, že naozaj ku šťastiu ti veľa netreba, pretože ja stále hovorím, že tie najlepšie, najcennejšie veci sú zadarmo. Láska, zdravie, slnko a tak ďalej a tak ďalej. Erik, ty si bol na Kolárovcov, my sme tu boli pred 6 rokmi, keď porovnáš vývoj kapely Kolárovci pred 6 rokmi a príklad včera, keď si bol na koncerte, ako to vnímaš? Zlepšili sme sa, zhoršili, podrástli sme, ako to vnímaš ty ako divák, ako možno fanúšik našej kapely? Podľa mňa zlepšili a ide z vás neskutočná pozitívna energia, takže máme vás veľmi radi. Výborne. Ináč, keď bola vypnutá kamera, Erik veľmi veľa rozprával a teraz je takých strohý, málo odpovedá, ale niekedy je to tak, áno, že predsa nie je každý naučený na kameru, nie je každý naučený teda verejne vystupovať. Erik, ja ti chcem v mene našej kapely Kolárovci poďakovať za pohostenie, popriať ti veľa úspechov v práci, v osobnom živote, v podnikaní, aby naozaj chodili k vám ľudia, aby boli spokojní a aby ste sa pekne stále vlastne starali o tých ľudí ako o nás a naozaj je to cítiť. Takže ďakujeme pekne a môžeš v tomto vstupe pozdraviť kohokoľvek chceš. Pozerajú nás ľudia na Slovensku, Morave, v Čechách, takže môžeš pozdraviť. Nechám na teba kohokoľvek chceš. My ďakujeme, že ste znovu ku nám zavítali a pozývam všetkých hostí z Československa, aby ku nám zavítali. Koho chceš pozdraviť? Všetkých ľudí dobrej vôle. Tak, Erik Hrivniak pozdravuje všetkých ľudí dobrej vôle a ja navrhujem, poďme si niečo pekné zahrať a zaspievať. Sledujete Kávičku s Kolárovcami a my poďme si dať možno nejaký dobrý kubánsky dútnik, aj keď nefajčím, ale možno len tak si ovoňam tú fajnú takú vôňu dútnika. Tak poďme hrať a spievať. Tak, priatelia, vy môžete teraz vidieť, ako to vyzerá pred koncertom. Momentálne sme v Leviciach a večer nás čaká koncert, tak dali sme si po dobrom obede dobrú kávičku s Kolárovcami, niekto čaj, tak verím, že si vychutnávate aj vy tú kávičku s Kolárovcami práve u vás doma pri televíznych obrazovkách. Marečku, ako hodnotíš koncerty, ktoré sme odohrali? Tak ja musím hodnotiť veľmi pozitívne. Máme za sebou veľmi úspešný víkend. A hrali sme naozaj v Šuránoch, v Rimavskej Sobote, v Rožňave sme boli aj dneska vlastne ukončujeme takú šnúru koncertov v Leviciach, takže veľmi sa tešíme. Ešte budúci víkend máme nejaké vystúpenia na Slovensku, konkrétne máme tam Vranov nad Topľou, Liptovský Mikuláš a Svidník, no a už ani nevieme ako, a je tu mesiac marec a ideme k vám do Českej republiky, takže sa veľmi tešíme, prídeme na Moravu do Čiech, ale viac o koncertoch na Morave a v Čechách sa dozviete v ďalšom vstupe, takže tešíme sa, že už to české turné je naozaj za dverami a sme radi, že prídeme aj k vám a znova stretieme možno nejakých rodákov, priateľov, fanúšikov v Českej republike, naozaj na to sa veľmi tešíme. Marečku, opýtam sa Tomáša. Tomáš, Kolárovci a nové videoklipy?
Áno, tak jeden je, priznám sa, natočený už Peťko, ktorý je teraz za kamerou, sľúbil, že sa do toho pustí. Kvôli tomu vlastne aj nejde s nami na české turné, ostáva doma, aby to pekne postrihal, aby to pripravil, nahral na YouTube. Lebo pevne verím, že keď bude doma, tak pripraví aj nejaký nový scénar na nový klip. A ešte nám treba strašne veľa točiť, ale ja sa priznám, že teraz to bolo také náročné obdobie, tých koncertov je veľa, tak s tými klipmi ideme tak priebežne, ale pevne verím, že sa nám podarí do leta ešte možno 2-3 klipy pustiť a urobím vám tým radosť. Tomáš, môžeš ešte spomenúť letné projekty, pretože naozaj máme už február, je tu marec, čo skoro v marci sme v Čechách, ale môžeme spomenúť Goráľov, Terchovú, Východnú. Tak je to tak, v Kolárovci budú samozrejme koncertovať aj celé leto a náš pilotný projekt je stretnutie Goráľov v Pieninách. Tohto roku to bude, je to stále 3. augustový týždeň, tretí víkend v 8. mesiaci, piatok a sobotu, tuším je to teda 16-17 august. Takže je to vlastne už rokuce ten náš pilotný projekt, na ktorý sa veľmi tešíme a okrem toho máme ešte zopár vlastných projektov a to Kolárovci na Mijave, Kolárovci vo Východnej a Kolárovci v Trnave. Takže vy, ktorí vlastne možno Gorály vám nevyhovujú, alebo chcete si prísť a užiť tú atmosféru na amfiteátroch pod holým nebom, tak Trnava, Mijava, Východná a stretnutie Gorálov v Pieninách, Červený kláštor. Tak pevne verím, že nám tam hore pán Božko dopraje počasie, nech nám neprší a nech to teda bezpečne všetko odohráme. Pevne verím, že účasť bude hojná a že teda sa spoločne zabavíme. To je asi celé, tak teda ostaňte s nami. My si dáme konečne s vami takto kávičku v takejto pohodičke a určite sa vám ešte prihovoríme, tak majte peknú nedeľu a vychutnávajte si okrem dobrej muziky a pekných videoklipov aj dobrú kávu a samozrejme to krásne jarné počasie. Tak milí naši televízni diváci, v tomto vstupe vás všetkých chceme srdečne pozvať na jarné turné na Morave a v Čechách Kolárovci CZ Tour 2025 a to 6.3. Vo štvrtok budeme v Kyjove, Kyjov.cz, je to vypredané, ďakujeme. 7.3. piatok Lomnice nad Popelkou, 8.3. Kutná Hora, 9.3. Dečín, 12.3. Boskovice, 13.3. Jindřichův Hrádec, 14.3. Mohelnice, 15.3. Klatovy. Áno, potom v nedeľu Mielník 16.3., 28.3. Žďarnaca, Závou 29. Chomutov, 33. Nymburk. V apríli, v 4. mesiaci opäť v Čechách u našich západných bratov 3.4. Třebič, 4.4. Rumburk, 5.4. Česká Lípa, 6.4. Milevsko, 10.4. Svitavy, 11.4. Humpolec, 12.4. Louny, 13.4. Kopšivnice, 24.4. Vysoké Mýto, 25.4. Plzeň, 26.4. Kralupy nad Vltavou a 27.4. Litvínov. V máji, 2. mája budeme v Brne, 3. mája Hradec Králové, 4.5. Litomiežice, 8.5. Olomouc, 9.5. Žíčany. A tým to vlastne naše turné po Morave a Čechách končí, takže 3., 4., 5. mesiac Kolárovci na Morave a v Čechách. Priatelia, všetky informácie, ak ste si teda nesihli zapamätať, sa dozviete na našej stránke www.kolarovci.sk alebo taktiež na stránke www.topvstupenky.sk. Tam sa dajú zakúpiť aj lístky na tieto naše koncerty. Všetci ste srdečne pozvaní, ktorí máte čas a chuť, príďte, pretože prídu vám zahrať a zaspievať gorálski chlapci, Jánošíci, bratia z Podvysokých Tatier, tak verím, že spoločne si to užijeme, prídeme na pozitívne a veselé myšlienky, takže Kolárovci CZ Tour 2025 jar je čoskoro tu, tak na všetkých sa veľmi, veľmi tešíme a my si poďme niečo pekné zahrať a zaspievať.
Áno, milí televízni diváci, a my sme veľmi radi, že prostredníctvom našej muziky môžeme potešiť ľudí a motivujeme aj mladé generácie. A prišiel za nami výborný chlapec, Riško, ktorého už poznáme od 3 rokov a hraje na husličky. Tak prišiel k nám, či môže si zahrať, tak pripravili sme pre neho a pre vás jedno malé prekvapenie, ako výborne mu to išlo na husličkách a dokonca si s nami aj zahral. Ako to vyzeralo, poďme si práve teraz spoločne pozrieť. A ja by som medzi nás chcel poslať malého Riška, ktorý prišiel pred koncertom a venuje sa husličkám a možno by nám chcel aj niečo zahrať. Takže poprosím veľký potlesk. Áno, vítaj medzi nami, Riško, príjemný krásny deň, ahoj. Predstav sa nám, ako sa voláš. Tak som Richard Čilák, mám 11 rokov. Hraješ na husle. No, hrám na husle. A Kolárovcov poznáš, ja si pamätám, prvýkrát sme boli spoločne, keď si mal koľko, 3 roky, že? Asi áno. Prečo si vybral, Riško, husličky? Tak asi podľa Tomáša a Mareka. Áno. A podľa Števa. My sme spolu pred koncertom aj skúšali jednu pieseň. My sme veľmi radi, že máme takých malých a skvelých fanúšikov, tak myslím, že by sme mohli zahrať si tak 2 slohy Mám ťa rád spoločne. Áno. Tak veľmi rád, Marečku, ja ťa poprosím, budeš držať mikrofón, a aby bolo Riška počuť, Tomáš ťa bude sprevádzať a verím, že nám aj zatlískate. Riško, ja ti chcem poblahoželať, pretože ide ti to výborne a toto je taká generácia, ktorá nastupuje po nás, keď Kolárovci sa pominú, tak mladá generácia prevezme žezlo a bude ďalej šíriť krásne slovenské ľudové nádherné piesne. Súhlasíš? Samozrejme. Veľmi rád, a ak dovolíš, ja by som to chcel trošku vylepšiť,
za taký skvelý výkon musíme toho výborného huslistu trošku vykrášliť, skrášliť. Čo ty na to povieš? Čo poviete? Najkrajší huslista. Ako sa povie? Ríško, ešte získaváš za tú snahu a za tú drinu, pretože husličky sú veľmi ťažký nástroj, krásne CDčka, tričko, hrnčeky a všetko možno našej kapely Kolárovci. To ti odovzdávam v mene nás chlapcov. Chcem ti popriať veľa úspechov, aby sa ti darilo a veľmi veľa trpezlivosti, aby si cvičil, prosperoval a napredoval v muzike. Ďakujeme za spoluprácu a čo ty na to povieš? Ďakujem mojej rodine, že mami mi pomáhala. Trénovala sa. Aké je to vystupovať pred takým veľkým publikom? Zaujímavé. Sú v pohode, dobré publikum. Ďakujeme pekne. Ríško, ďakujeme krásne a možno ešte povedať, čo by si chcel popriať teda aj ty nám, aj ľuďom, keďže my sme popriali aj tebe. Čo by si chcel popriať? Tak, nech stále si užívajú. Áno, nech sa nehádajú. A nech sú zdraví. A šťastní. A šťastní. Veľký potlesk. Ríško, blahoželáme. Ďakujeme aj rodičom. Ide ti to výborne. Tak priatelia, možno ak sa to natočí, tak bude to aj v televízii Šláger Kavička s Kolárovcami. Presne o tom je táto krásna muzika, že sa ľudia teda schádzajú, spievajú a ja hovorím nie rozdeľovať, ale spájať, tešiť sa zo života. A niektorí, čo sa tu u nás najčastejšie pije? Pri Márskej Sobote, či pivo, či víno, či rum, či slivovica? Všetko tie tam hovorí. Tak, výborné. Tak pre vás, ktorý máličko opatrne s alkoholom starému primášovi hovorí, že pomaličky, dedo, nepíte veľa pálenky. A on hovorí, liter, ale s mierou. Pre všetkých vás, pijú chlapci, pijú.